Počúvate biblické zamyslenia Tesnou bránou. Dnes je streda, 10. septembra. Božie slovo čítame zo 4. knihy Mojžišovej, 14. kapitoly, 26. až 38. verš. Vtedy Hospodin povedal Mojžišovi a Áronovi: Dokedy budem trpieť túto zlú pospolitosť, čo proti mne ustavične repce? Dosť som sa napočúval reptania Izraelitov proti mne. Povedz im: Ako žijem, znie výrok Hospodina, naložím s vami tak, ako ste o tom predo mnou hovorili. Na tejto púšti popadajú mŕtvoli vás všetkých spočítaných, starších ako 20 rokov, čo ste reptali proti mne. Ani jeden z vás nevojde do krajiny, pre ktorú som pod prísahou zodvihol svoju ruku, že v nej budete bývať, okrem Kaléba, Jefunného syna, a Jozú, Núnovho syna. No vaše deti, o ktorých ste vraveli, že sa stanú korisťou, tie do nej uvediem a spoznajú krajinu, ktorou ste vy pohrdli. Vaše mŕtvoly však padnú na tejto púšti. Vaši synovia budú 40 rokov pastiermi na púšti. Budú pikať za vašu smilnú nevernosť, kým vaše mŕtvoly zostanú na púšti. Ako ste 40 dní skúmali krajinu, rok sa bude počítať za deň. 40 rokov budete pikať za svoje neprávosti, aby ste spoznali môj odpor. Ja, Hospodin, som to povedal a tak urobím celej tejto skazenej pospolitosti, ktorá sa vzbúrila proti mne. Na tejto púšti zahynú. Muži, ktorých Mojžiš poslal preskúmať krajinu, tí, čo po svojom návrate popudili celú pospolitosť, aby reptala, pretože o krajine rozširovali lživé správy a krajinu zlomyselne ohovárali, náhle zomreli pred Hospodinom. Spomedzi tých, čo išli preskúmať krajinu, zostali nažive len Jozua, syn Núna, a Kaleb, syn Jefunného. Nedôvera prináša smrť. Nedôvera je veľký ničomník. Ničí naše vzťahy, nielen medzi nami ľuďmi navzájom, ale ona ničí aj náš vzťah k Pánu Bohu. Vidíme to aj na izraelskom zbore. Reptanie proti Hospodinovi prinieslo zboru Izraelcov smrť. Pre ich neveru, pre ich nedôveru, pre ich reptanie sa nikto z mužov starších ako 20 rokov nedostal do zasľúbenej zeme. Musia padnúť mŕtvi na púšti. Nedôvera im priniesla smrť. Niekedy je možno aj nám ťažko dôverovať Bohu, keď prechádzame svojou púšťou. Keď nás postihla choroba, keď sme unavení, smutní, alebo sme prišli o milovanú osobu. Ľahko je nám vtedy sklznúť do nedôvery či reptania. Pravdou však je, že my ani v tej najväčšej našej osobnej púšti nie sme sami. Boh je tam stále s nami. Dnes dokonca bližšie. V Ježišovi Kristovi, skrze Ducha Svätého. On nás neopustí. Dôležité je však pridržať sa jeho. Dôverovať mu pri každom našom kroku. Spoliehať sa na jeho mocné vedenie. Nereptať, ale dôverovať jeho slovu. Lebo Hospodin sám kráča pred tebou. On bude s tebou, nenechá ťa a neopustí. Neboj sa a nemaj strach. Dôvera voči Bohu, jeho slovu, aj vtedy, keď prechádzame našou púšťou, nám prinesie život. Modlíme sa. Ďakujeme ti, Pane Bože, že si dobrý a preto vôbec nemusíme reptať. Odpusť, že to robíme, lebo nám chýba plná viera. Posilňuj nás na duchu, nech veríme v plnosti. Amen. Toto zamyslenie pripravila Kristína Halžová. Modlíme sa za cirkevný zbor Želiezovce. Prajeme vám požehnaný zvyšok dňa. Počúvali ste biblické zamyslenia Tesnou bránou.